Milí diváci, milí poslucháči, vitajte pri Slovo Plus podcaste. Či nás počúvate cez streamovacie platformy alebo pozeráte na YouTube, sme veľmi radi, že ste si nás zapli a verím, že najbližší čas, ktorý s nami strávite, bude pre vás inšpiratívny, užitočný a príjemný. V apríli v Slove Plus prinášame krásnu tému s krásnym až poetickým názvom Veľkonočné ráno, keď Boh vyťazí nad našou tmou. V noci a rán môžeme pozorovať v prírode, takisto sa metaforicky môžeme takto pozerať aj na situácie v našom živote. Avšak my kresťania veríme, že pred 2000 rokmi nastalo jedno ráno, ktoré zmenilo históriu. O temnote noci, o nádeji plynúcej z tohto veľkonočného rána a o tom, ako ju uchopiť, sa budeme rozprávať s našim dnešným sácnym hostom, ktorým je pomocný biskup Nitrianskej diecezy, jeho excelencia biskup Peter Veňo. Otec biskup, vitajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ďakujem, že ste si našli čas. A na úvod vždy kladiem svojim hostom také tri úvodné uvoľňujúce otázky a už je na nich teda, či ich pojmu... Uh, vtipné alebo seriózne, tak dovolte aj mi mne povedať alebo položiť tri najotázky. otázky. Mojou prvou otázkou je taká ľudská, ja som hľadal niečo také ľudské a napadla mi otázka, z čoho ste mali v poslednom čase najväčšiu radosť? Tak asi ako mnohí Slováci z medailových úspechov našich olimpionikov, Petri Volhovej a našich hokejistov, ale ak môžem aj tak vážnejšie, tak mal som radosť z toho, že konečne po uvoľnení pandemických opatrení môžu už ľudia Takmer, takmer bez obmedzení sa zúčastní na bohoslužbách. Ja len možno preúpresne dodám pre našich divákov, že tento diel natáčame začiatkom marca, kedy teda tieto aj medailové úspechy, aj Aha. uvolnenie opatrenie naozaj čerstve, takže to všetkým nám roví radosť. Poďme na druhú otázku. Akú slávnosť v rámci liturgického roka najradšej slávite ako kňaz. Ako tak asi Svetu Omšu na Zelený štvrtok na pamiatku pánovi večere. To je taká svetá omša, pri ktorej si aj my vlastne pripomíname zrod svojho kniazstva, ustanovenie sviatosti kniazstva. Je pre vás sa to svetá omša ešte niečím špeciálna? Viem, že v našej farnosti sa napríklad zvyknú umývať nohy niektorým ľuďom, tak robíte niečo podobné, napríklad aj vy zažili ste? Tak áno, nie vždy som využil aj tento liturgický prvok, ale robil som to aj ja občas. Super, a poďme na tretiu najotázku a tá bude možno taká negatívnejšia, keďže sa chcem opýtať na najťažšiu alebo najväčšiu biskupskú výzvu. Čo je pri vašom biskupovaní najťažšie? Tak napríklad takéto rozhovory. <laughs> Ale verím že, tento do ne, nebude, do médií. verím, že tento nebude z tých ťažkých <laughs> a verím, že uh, budeme mať fajn rozhovor. A poďme teda na našu tému. Ja som už v úvode avizoval, že, že ako tá teda, teda téma volá, uh, Veľkonočné ráno, keď Boh vyťazí nad našou tmou a takisto som tam spomenul to striedanie. A dní a noci, rán a noci. A chcem tak filozoficky možno začať, že je tento kolobeh niečo, čo okrem prírody môžeme pozorovať aj v našom živote? Potrebujeme ako keby aj my ľudia zažívať aj nejakú temnotu, aby sme potom mohli možno o to viac oceniť to ráno? Tak neviem, či potrebujeme, ale určite zažívame. Ľudský život nie je len o radostiach, ľudský život je aj o bolestiach. A je to také prirodzené, že tie akési obdobia úspechov sa striedajú aj s obdobiami neúspechu alebo priam až bolesti. Práve naopak, príde mi to trošku umelé, keď niekto prezentuje svoj život len ako plný šťastia. To je niečo len vo filmoch. Tak rovno mi nedá sa neopýtať osobnú otázku, ktorou teda možno trošku zaprohokujem. Viete nám možno opísať vy nejaké obdobia temna alebo obdobia noci vo svojom živote? Ja sám skôr som človek optimistický, skôr človek, ktorý si všíma to dobré a radostné na živote. Na to bolestné a zlé viem veľmi rýchlo zabudnúť, ale samozrejme mal som aj ja počas svojho života určité situácie, nepoviem asi, že obdobia, ale skôr možno situácie, ktoré ma trošku vytrápili a vytrénovali. Spomeniem si možno na jedno také krátke obdobie počas mojej seminárskej formácie, keď som tiež trošku stratil ako si ten jasný smer, že či pokračovať ďalej, alebo trošku také zaváhanie, aké si. Pamätám si, že vtedy som tak po večeroch sedával sám v učební, pri okne hľadel na mesto Nitra, čítal knižku a, a rozmýšľal, že čo ako ďalej. Ale samozrejme aj to bol čas, ktorý ma posunul ďalej a ktorý ma aj upevnil v mojom, v mojom povolaní. Potom v tých ďalších, dňoch, čo, tých ďalších rokoch, možno medzi tými poslednými ostatnými rokmi môjho pôsobenia, boli to situácie, ktoré boli skôr spojené s takými materiálnymi ťažkosťami v mojej predchádzajúcej farnosti, alebo jednej z mojich posledných farností sme zriadovali Maďarskú cirkevnú školu, Pamätám si, že už bolo všetko pripravené, robili sme to tak trošku na poslednú chvíľu, bolo už takmer z našej strany všetko pripravené a, a prišiel, akýsi odkaz ministerstva, že minister nepodpísal zriadenie tej cirkevnej škôlky, tak to ma preniklo dosť takou, takou, takým strachom alebo obavami, čo teraz deti sú pripravené, miesto je pripravené a škôlka nebude môcť byť zriadená. Ale aj vtedy som rozhodil také tie modlitebné kanály po všetkých stranách a, a pán Boh aj takéto situácii pomohol a všetko vlastne dobre skončilo. Keď počúvam to, čo hovoríte, tak sa mi zdá, že možno tým takým spoločným prvkom v takýchto našich ťažkých situáciách, alebo v tom, čo ste vždy opísali, môže byť neistota a zdá, alebo možno strach z budúcnosti, možno aj nejaké iné veci. Čo by ste poradili, aby bola naša odpoveď na takýto stav. Pretože tá noc, ako ste aj naznačili, teda pravdepodobne príde, asi sa nemusíme tváriť, že teda člo, život človeka je 100% ľahký, Aha. ale dôležitá je teda naša odpoveď. Tak ako, ako by mal človek na takéto obdobie alebo situáciu temnoty dobre reagovať? Myslím si, že taký jednoznačný recept asi neexistuje, tak ako je nás množstvo ľudí, tak je aj množstvo receptov na to, ako komu čo pomáha ja môžem povedať tak za seba, možno aj s takým odporúčaním pre ľudí veriacich, že bez pochyby, aj keď to pre niektorých môže vyznieť ako fráza, ale mocným nástrojom je modlitba. Modlitba je to, čo nás ako si upriamuje na Pána Boha a my tú svoju pomoc, alebo tú pomoc očakávame práve, práve od Neho ak by ste sa mali vrátiť, ak môžem byť takýto znova drzý a osobný do tej situácie, kedy ste sedeli pri tom okne, čítali knihu v seminári a rozmýšľali, tak čo vám vtedy pomohlo, aby ste sa rozhodli vytrvať na tej ceste? Pomohla mi vtedy takisto aj modlitba, ale pomohla mi vtedy jedna vynica, vynikajúca knižka od francúzského takého známeho duchovného spisovateľa Michela Kvá s názvom Úspešný život odporúčam aj dnes mladým ľuďom siahnuť po tejto knižke. Je naozaj veľmi vhodná pre dospievajúcich ľudí alebo teda mladých ľudí. A mohli by ste možno priblížiť nejakú konkrétnu radu alebo myšlienku z tejto knižky, ktorá vám vtedy pomohla? Bolo, v tej knižke je množstvo tém, nad ktorými sa zamýšľa tento autor. Nie je to o jednej téme. Chcem sa opýtať ešte na jednu vec v súvislosti s reakciou na obdobie temnoty alebo neistoty, strachu, akokoľvek to nazveme. Tak teraz ste povedali možno, ako na to reagovať. Chcem sa spýtať, mali by ste nejaký recept aj ako predchádzať takýmto obdobiam? Hoci sme teda povedali, že pravdepodobne prídu, ako možno žiť, ak sa teda zhrnúť do pár vied, aby týchto období nebolo až tak veľa v našom živote? Tak celkom im asi nezabránime, nezamedzíme, pretože <kým> tie problémy, áno, niekedy ich môžeme vyvolať my sami, ale niekedy vstupujú do nášho života mimo nás alebo teda nezávisle od nás, takže neviem či vždy a na všetko sa dá teda pripraviť alebo predchádzať, ale možno by som povedal skôr, že keď už prídu, tak realizovať tú radu starých duchovných otcov, ktorí nám radia, že aby sme aj v takýchto oni to nazývajú obdobia duchovnej neútechy aby sme aj v takomto období zachovali napríklad v tom duchovnom živote všetko to, čo sme robili aj v čase duchovnej útechy, teda keď nám bolo dobre, modlitba, ja neviem, čítanie svetého písma, ja neviem, prístupovanie k sviatostiam, že aby sme v tom čase toho problému neodsunuli tieto tieto skutočnosti na Boga, nesnažili sa len sami prejsť cez toto obdobie vtedy je asi niekedy ale ťažké možno práve takto, že žiť, že je to disciplína to, čo nám vtedy pomôže, alebo? Áno, je to ťažké a presne tak, dobre ste to pomenovali, je to disciplína, že budem to robiť aj vtedy, keď na to nemám chuť, keď sa mi nechce, keď by som najradšej dal od toho ruky preč. Toto vlastne hovoria starí duchovní otcovia. Uh, otec biskup, vy ste spomínali situáciu uh, vo vašej bývalej farnosti s tým podpisom, kedy teda neprichádzal z ministerstva, potom ste ale povedali, že nakoniec sa to všetko obratilo na dobre. Uh, chcem sa ja, takisto jeden z našich uh, čitateľov, Tomáš, sa chceme teda opýtať možno na konkrétne aj túto, ale možno aj na iné situácie, kedy Boh zvíťazil nad tmou vo vašom živote. Viete nám povedať možno viacej detajlov? K uh, tejto veci? Buď, alebo, alebo, alebo kľudne vyberte iný príbeh, ktorý, s ktorým by ste sa mohli podeliť. Kedy pán Boh ukázal svoju veľkosť v tom, že zvýťazil v takejto situácii? Tak napríklad aj je tomu práve rok, čo církev položila mi na plecia úrad biskupa a predtým som tiež mal obrovský rešpekt, možno nejaký čas aj strach z tej zodpovednosti, ktorá s týmto poslaním je spojená a takisto som musel prejsť určitým takým duchovným zápasom, aby som sa stotožnil aj s touto Božou vôľou a aby to opäť bolo to ovocie modlitby mojej, ale aj modlitby mnohých pre mnohých ľudí. Bolo to ovocie pozbuzovania zo strany druhých ľudí, aby som pochopil a prijal, že jednoducho, ak to Pán Boh mňa chce, tak niečo tým mienia, že aj v službe a v pozícii biskupa bude môcť urobiť veľa pre pre budovanie Božieho kráľovstva. Ja nechcem vyznieť to drzo, ale mne sa zdá, že to je taký dobrý problém, že keď je vlastne, že možno tá situácia, ktorá je náročná, je to, že vás menujú za výskup a človek si povie, že by ste sa z toho mali možno tešiť, ale asi si ani nevedomuje, že čo všetko to obnáša, akú zodpovednosť a, akú, tak, a aké starosti. Tak možno už tá doba je za nami kedy aj kniazy bez problémov prijali takýto úrad, ale keď si vezmete v úvodzovkách, že dnes je biskup za všetko zodpovedný v církvi, nielen za to, že vychádza slnko, ale aj za to, že prší a obrazne povedané, takže nie je to vždy len prechádzka rúžovou záhradou. Takže aj taký by som povedal zodpovedný postoj k tomuto ma niekedy oberal o takú premočiarosť. Ale ak môžem teda samozrejme. dodať, ale aj, samozrejme, aj v tomto zápase Boh zvíťazil plnou mierou a dnes môžem spokojom v srdci povedať, že rád vykonám aj, aj službu biskupa. Vidím, že môžem aj takýmto spôsobom vykonať veľa dobrého. A chcem sa ešte teda dotknúť možno jednej osobnej otázky vašim biskupským heslom, môžem takto povedať? Áno je, spoznali sme Božiu lásku, ak to teraz som si zapamätal správne a často počúvame svedectvá, príbehy obrátenia rôznych ľudí a možno tak automaticky predpokladáme, že, že keď je niekto biskupom, tak snáď on je od malička teda už svetý a úplne rozhodnutý, a, ale napriek tomu by som chcel využiť situáciu, že môžete nám možno v krátkosti povedať, ako ste sa vôbec vy teda stretli uh, s Bohom vo svojom živote a ako dospeli ste k tomu rozhodnutiu stať sa kniazom? Mm -hmm tak od malička som nebol svetý, ešte ani nie som, ale od malička už som vedel, že chcem sa stať kňazom. Patrím medzi tých, ktorí ako si to povolanie ku kniazstvu cítili naozaj od detských rokov. Bez pochyby, že predpokladom toho bola aj výchova v rodine. Naša rodina bola kresťanská, ale takisto v tejto, tejto mojej ceste prispelo aj to, že som od detstva sa mohol možno viac ako iný stretávať s kňazmi, z našej farnosti, pretože môj starý otec bol kostolník v našej dedine, takže a ja som bol, so starým mocom veľmi dobrý kamarát, veľa času sme spolu trávili a cez neho som vlastne bol aj veľmi tak blízko našim, našim kňazom. Takže tá, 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 tá túžba, nepovedal by som, že rozhodnutie, ale tá túžba stať sa kňazom, bola vo mne prítomná od detstva. Čiže recept na to, ako sa dotiahnuť až že na biskupa je detko kostolní. <laughs> tak to nie. To, je, to stále zostáva tajomstvom, že ako som sa ja teda stal biskupom, to je tajomstvom, ale určite, že na tej ceste, a nie len ku kňastvu, ale aj na tej ceste povedal by som k veľkodušnému a zrelému manželskému a rodičovskému povolaniu. Sú aj ľudia okolo nás, dobrí a správni ľudia, ktorí nás pozitívne formujú a pri ktorých vieme aj dozrievať. Chcem sa ešte vrátiť na chvíľku k tejto túžbe. Prežila táto túžba stať sa kňazom aj uh, tínedžerské roky, ktoré sú väčšinou burlivé? Áno, prežila. Nepamätám si, že by som ja nejako burlivo prežíval tínedžerské roky. Musel by som sa opýtať asi svojich rodičov. Ale áno, prežila. Prežila až teda do toho, do toho jasného rozhodnutia. Napríklad bolo to ešte v čase totality, napríklad už na gymnázium som išiel s tým, že viem, že chcem sa stať kňazom. A to preto, lebo vtedy v totalite na teológiu prijímali iba absolventom z gymnázií. Preto som jasne, alebo toho čo stoj, chcel som sa dostať na gymnázium. Potom to definitívne rozhodnutie prišlo teda v tom maturitnom ročníku. Ja som mal ešte predtým taký úmysel, že najskôr po maturite sa zamestnám, na rok, na dva, aby som mal aj túto skúsenosť, ale keďže práve v maturitnom ročníku prišlo k dnešnej revolúcii, tak potom na radu nášho pána Kapolána som sa hneď prihlásil do kniazského seminára. A k radosti teda všetkých nás a možno špeciálne veriacich vo vašej dieceze, takže sme aj my Duham. radi, že teda táto cesta prebehla úspešne. Chcem sa ešte jednou otázkou dotknúť tých nočných tém a potom sa už teda budeme venovať možno oveľa viac tomu ránu, že a takisto súvisí možno s takým mýtom, že, že môže aj kniaz, alebo teda vy ako biskup, mať uh, obdobie alebo situáciu, kedy nepočuje Boží hlas, kedy práve on osobne uh, stratí možno taký kontakt alebo to, to priame spojenie s Pánom Bohom. Tak toto sa môže stať ani, ani nemusí byť v kríze, ale nemusíme Pána Boha počuť vtedy, keď ho nepočúvame. To znamená, keď... Uh, Nesmerujeme svoje srdce pre neho, keď sa, keď sa nemodlíme, keď jednoducho neskúmame, čo Boh odo mňa chce. Keď sme zameraní iba na svoje predstavy, iba na svoje vlastné plány a všetko riešime iba ľudsky. aj to sú situácie, ktoré sú riešené a žité bez Boha. Ale samozrejme, vy sa pýtate na možno trošku iný, trošku iný aspekt, na obdobie, keď aj kňaz a aj biskup sa môže dostať aj do obdobia takej osobnej krízy, nie je to nič nové, veď s krízou sa stretali veľkí svetci. Sveta matka Teresa z Kalkaty, o nej je známe, že dlhé obdobie svojho života prežívala akoby v takej duchovnej temnote. Takže áno, aj kniaz sa dostane do situácie, v ktorej to s ním trošku zamáva, alebo v ktorej nie hneď vie, vidí to slnko na konci tunela. Ale všetko, keď sa človek tomu postaví tvárov v tvár, tak naozaj zo všetkého môžeme výjsť ako výťazí a ako ľudia posunutí smerom k lepšiemu. A k tejto otázke by som ešte nadpojil, hoci ste to už začali naznačovať otázku od našej čitateľky Lívie, že čo vám osobne pomohlo alebo pomáha možno v takýchto ťažkých obdobiach? Bez pochyby aj v môjom prípade je to, je to modlitba, je to možno aj ticho, aj samota viem, že mne pomáha napríklad aj, keď tomu nechám nejaký taký čas, že niečo vyrieši Pán Boh, niečo vyrieším ja a niečo vyrieši aj čas v tom probléme. A poštolí, keď sa teda udiali udalosti Veľkého týždňa, tak v počiatku neverili tomu, že Ježiš stal z mŕtvych a jeden z nich, Tomáš, aj teda známy tým výrokom, že neuverím, pokiaľ neuvidím, a pokiaľ nevložím prsty do ran. Ako by sme my mali, ako veriaci ľudia, pomôcť takéto neviere, ktorú vás dá, tiež niekedy zažívame, aby sme naplno prijali a, tú správu, že, že Ježiš je živý a že to môže v našom živote zmeniť naozaj všetko? V prvom rade si musíme uvedomiť, že viera je dar Boží. Boží dar nie. Nie je naše chcenie. Hm. Stávame sa veriacimi. Alebo ten prvý krok, kedy sa stávame veriacimi, alebo sme na tej ceste k viere, ten prvý krok je vždy... Božie výdenie nám v ústrety, to ostatné je len naša odpoveď na to všetko. Takže ak, ak aj my túžime byť viac veriaci ako sme, alebo ak túžime potom, aby naši blízky dostali dar viery alebo prehlbili dar viery, v prvom rade sa potrebujeme o to modliť, vyprosiť tento dar od Pána Boha. A potom v druhom rade, samozrejme, aj z tej našej strany dá sa dá sa spolupracovať na tom, napríklad tým, že človek číta si Evanília, číta si Svete písmo, spoznáva takouto cestou Pána Ježiša a podobne. A možno ešte jedna zapeklitá otázka. Ako by ste možno toto odprezentovali neveriacemu človeku? Lebo je možno ľahšie radiť niekomu, kto, kto sa usiluje posilniť svoju vieru, čo by možno bol message, ak náhodou nás počúvajú diváci, ktorí alebo či, poslucháči, ktorí hľadajú a neúplne veria, že toto celé je pravda? Ako by sme te mohli im povedať, že má to zmysel sa snažiť o to nájsť pravdu? To, čo poviem teraz, to platí nielen, alebo môže pomôcť nielen neveriacim, ale to bez pochyby by mal byť ďalší krok aj, aj v pozícii veriaceho človeka. Tak predovšetkým treba svojim vlastným životom ukázať, že... Tá viera by robí, robí lepším človekom. Že život s Bohom, s Kristom je krajší, zmyslplnejší, radosnejší a plnohodnotnejší ako život bez neho. Asi by som druhého človeka nepresviečal, ale o to viac by som sa snažil ja o to, aby som bol autentický kresťan. A to pravdepodobne súvisí aj s tým vašim heslom, biskupským motom. Spoznali sme Božú lásku. Možno ako by sme toto mali robiť ako kresťania? Ako, ako by sa nám mohlo dariť lepšie, aby aj ľudia okolo nás poznali skrze nás túto Božú lásku? Pozrime sa na to, čo nám odporúča pápež František. Úplne, úplne základné veci. Byť ľudský, byť srdečný, podať ruku, všimnúť si človeka vedľa seba, my nemusíme a nemáme na to, aby sme všade stavali najmodernejšie nemocnice, aby sme zachránili všetkých chorých. Ale na toto máme, aby sme sa usmiali na druhého človeka, aby sme si zahreli si do jazyka, keď by sme mu chceli povedať niečo zlé alebo niečo uštipačné. Teda ja vidím cestu, alebo ja vidím ten spôsob cestou takej, takej srdečnosti, takej láskavosti. A keď sme teda pri radách, ktoré dávate tak jednu od našej vizateľky Janky, a čo by ste poradili iným ľuďom, ako majú prežívať nádej, keď neprežívajú radosť? V časti sme sa toho možno už dotkli, ale to toto je Janka dostala odpoveď na svoju otázku. Veľmi ťažká otázka, nie som si istý, či budem vedieť celkom na ňu odpovedať. Ale nádej je asi to posledné, čo by sme si mali ustrážiť, pretože ak človek stratí aj nádej, tak podľa mňa stratil všetko. Pamätám si na taký rozhovor s jedným kňazom z Moravy, ktorý mi hovoril, že prišiel som raz zastupovať do takej malej dedinky, v tom kostole boli len staré babičky a tie, ma privítali alebo s tým, alebo mi povedali, že vidíte, že my sme tu, nás je tu už len zo pár a my už sme tu na vymretie a za nami sa už asi zatvorí brána. A ten kňaz mi povedal, že vtedy som pochopil, že toto sú ľudia bez nádeje. Bez, bez očakávania toho, že Boh môže zmeniť ešte veci. Že, čiže ja neviem, či opäť tá nádej, či je niečo, čo môžeme nejako v sebe vytvoriť, ale je to pre mňa trošku také tajomstvo, sa priznám ako to je s tou nádejou a bez nádejou. Ale ak máme čo len zrniečko nádeje v sebe, tak zo všetkých síl sa snažme si ho uchovať. Keď sa rozprávame o nádeji a v kontexte nášho kresťanského života, tak mne často napadne práve téma odpustenia a milosrdenstva, ktorá je v našej katolíckej cirkvi realizovaná cez svetu spoveď. A o vás je známe, že ste teda počas svojho pôsobenia ešte na minulom pôsobisku v Skalke pri Trenčine veľa spovedali, tak chcem sa spýtať, že ako vy, ako kniaz na zráce na spoved tej druhej strany, lebo pravdepodobne e, bežný človek asi vie, že čo to pre neho znamená. Aký, aký to je pocit spovedať, udeliť rozrešenie z tej druhej strany spovedelnice? Tak ja sám veľmi rád spovedám, určite spovedám radšej, ako mám vypisovať nejaké papiere v kancelárii. E, tak je to jedna zo súčastí nášho kňazského pôsobenia, tak ako rád slávim svetú omšu, tak naozaj veľmi rád som aj vyslúval sviato zmierenia, jednak preto, že aj v nej sa môžem stretnúť s človekom a jednak preto, že vidím, že v tejto sviatosti ako kňaz som mohol sprostredkovať dar Božieho pokoja, odpustenia, ale aj pokoja. Veľakrát som videl, že keď sa človek čím lepšie vyspovedal, tak tým radostnejšie a tým s väčším pokojom odchádzal teda o Svetej spovede. Ja som spovedal vaše spovedanie ešte za vašej éry uh, Farára. Dá sa k vám dostať na Svetú spovede aj teraz, keď ste biskup? Dá sa, určite sa dá. Aj biskup spovedáva. Zapájam sa aj do pravidelnej spovednej služby v, vnitre v Dolnom kostole. Ale takisto, keď idem zastupovať, biskup chodí niekedy aj zastupovať do Farnosti aj v čase covidu sme chodievali aj s so otcom Williamom aj zastupovať. Takže aj tam samozrejme Robíme všetko, čo, čo treba, čiže aj, aj spovedávam. Ja by som teda ešte položil niekoľko otázok k tejto téme biskupskej, pretože nie je ani pre mňa pravidelnosťou, že, že robím rozhovor s osom biskupom. A tak najskôr e, spomínali ste si, že, spomínali ste, že je to teda rok, čo ste prijali to, túto zodpovednosť. Zvykli ste si už na to byť biskupom? Na niečo som si už zvykol a na niečo si stále zvykám. Vďaka Bohu som človek, ktorý sa naučil rýchlo si zvykať na nové, pretože na tých miestach, kde som pôsobil, nebol som dlhšie ako 7 rokov. Na skalke som bol najdlhšie 7 rokov. Takže som sa naučil rýchlo zvykať. Hovorím si, neviem, koľko tu budem, tak není čo odkladať. Takže to mi pomohlo aj teda si zorientovaní sa tejto celkom novej mojej úlohe. Ale sú samozrejme, nemôžem, nie, nie, nie som hrdina a sú samozrejme ešte stále veci, ktoré alebo ku ktorým stále pristupujeme ešte s takou opatrnosťou, s takou bázňou. A vy ste takisto aj spomínali veci, ktoré sú možno také náročnejšie, ale ja sa teraz sem obratiť pozornosť na ten opak a spýtať sa, že čo je to krásne, to dobré, to, čo ste možno objavili, možno aj vo vašom kňazskom živote až teraz, keď ste sa stali biskupom. Je niečo také? tak napríklad som objavil v biskupskom živote to, že to trošku tak s humorom spomínam, že biskupovi stačí, stačí oveľa menej sa namáhať, aby druhému človekovi spravil radosť. Ako farár som musel vynaložiť oveľa viac úsilia, aby som druhého potešil. Dnes stačí, keď niekomu zavolám, napíšem sms ku pozdravím, navštívim a ľudia, ako sa hovorí, sú z toho happy. Je mi to milé a, a rád to robím, lebo keď viem, že druhého človeka takým spôsobom môžem potešiť, tak využívam aj tieto cesty. Ja môžem potvrdiť, že ja som happy z toho, že robíme tento rozhovor, naozaj to teda není pravidlom a pravidelnosťou. A keď čítame Pavlové listy, tak v jednom liste, myslím, že je to list Timotejovi, ak sa nemýlim, teraz nech ma všetci si prepáže, ak sa milím, tak nachádzame usmernenie o tom, že aký by biskup mal byť a Pavol tam vymenúva niekoľko vlastností, teda okrem tej muž jednej ženy, ktorú v predobový uh -huh. kontext preskočíme, ale hovorí, že, že triezvý, uvážlivý, slušný, pohotový, pohostinný, schopný učiť a tak ďalej, tak aké je podľa vás najdôležitejšie, alebo možno niekoľko najdôležitejších vlastností biskupa, ktoré by mal mať? tak neviem, či sú to najdôležitejšie, ale niektoré, ktoré sa snažím aj ja si tak uchrániť, je, povedal by som, taká otvorenosť voči druhým. A jednoduchosť, aj vo vyjadrovaní, aj v správaní sa voči druhým, striečnosť, humor. Cítim aj na sebe, že už ako si tak automaticky v tejto pozícii, ktorej som tak aj priateľe, aj, aj známi že ten vzťah je už trošičku, je tým poznačený, ale nejako by som nechcel, aby, aby sa nás biskupov ľudia nejakým spôsobom báli alebo mali až nejaký taký rešpekt, ktorý by spôsoboval nejaký odstup. Aj, aj my sme normálni muži, ľudia a práve o to mi tak ide, aby, aby vo mne videli takého blízkeho človeka. mne sa nedá neopýtať na túto tému, že čo sa stalo s vašimi priateľskými, kamarátskymi vzťahmi po vysvetení za biskupa? Už sú vaši priatelia možno kňazi ostýchavejší a už vám začnú vykať za telefónu, alebo je to stále to isté? To nie, je, to nie. Uh, vykať... Alebo takto poviem, áno. Niektorí, keď sme sa stretli, už tak mi začali aj vykať. Nie s priateľov, ale spomedzi kňazov, ich vždy teda snažím sa hneď usmerniť, kúšať. Predtým, ak sa pamätám, sme si týkali, takže nebudeme, nebudeme to meniť. Ale naozaj cítim tam možno väčšiu mieru takej úcty. Ani určite, že nie k Petrovi Beňovi, ale teda k tomu úradu biskupa, ktorý, ktorý zastávam. Jednu z takých vážnejších otázok položil náš čitatel Peter, ktorí sa teda uvádzajú tým, že to je to teoretická otázka, ale ak by ste si mohli ešte raz vybrať spolu s tým, čo počas tej ročnej cesty ste zistili, čo ste sa dozvedeli, tak urobili ste, by ste s rovnakým rozumom alebo vedomosťami, skúsenostiami to rozhodnutie znova? Tak už asi áno. Myslel som, že to bude nejak tak nad moje sily, ale zase s takým trošku odľahčením môžem povedať, že zistím, že aj tej biskupskej službe sa dá žiť, aj, aj, s radosťou sa dá žiť. Takže naozaj vnímam, že môžem veľa dobrého pre církev a pre svetu robiť aj v tejto pozícii a rád to budem robiť. Ja vám teda držím palce, hoci to znie ako záverečná vec, tak ešte nekončíme. A, a na, záver, teda možno mám taký posledný blok otázok, ktoré sa týkajú Veľkej noci, keďže toto je jedna, teda ústredná téma uh, apríla v rámci slova plus, tak prvá z týchto otázok je, že keby ste si mohli vybrať jednu z tých veľkonočných udalostí alebo teda z udalostí Svetého týždňa, pri ktorých by ste mohli byť osobne a prežiť ju v tých časoch spolu s Ježišom, tak ktorá by to bola? Tak už som to raz spomenul na začiatku, myslím, asi by to bola udalosť poslednej večere na Zelený štvrtok vo Večeradle. Každý rok ten, ten, ten večer Zeleného štvrtku prežívam trošku tak, tak, ináč ako, ako ostatné dni a ostatné časy. Snažím si aj tak predstaviť, že ako sa to odohrávalo v tom večeradle. Snažím sa vždy prečítať si e, tú úžasnú Ježišovú rozlúčkovú reč, ktorú nám zachytil Svetý Evangelista Ján, aj preto mi je tento čas a tento večer taký blízky, ako som spomenul, že pán Ježiš pri tej poslednej večeri neustanovil iba Sviatu z Eucharistie, tento najvzácnejší jeho dar, ale tam vlastne nachádzame aj narodeniny kňastva, služobného kňazstva, teda je zároveň sviatok každého jedného kňaza, ten zelený čtvrt. Takže preto to mi je tento, tento sviatok taký blízky. Podobná otázka, ale posunieme sa v, tej, v tom tej trošku na piatok a do krížovej cesty, keďže táto je súčasťou, veľmi významnou súčasťou vlastne toho príbehu v mŕtvych staní, ktoré zo zastavení krížovej cesty je pre vás najsilnejšie, možno najviac rezonuje s vami a prečo? V mnohých, alebo vo všetkých zastaveniach krížovej cesty vieme nájsť odkaz pre náš duchovný rast, a pre pochopenie utrpenia pána Ježiša, ale možno zvlášť rád mám to zastavenie, keď Šimon pomáha pánu Ježišovi alebo keď Veronika podáva Ježišovi šatku, lebo v tomto zastavení vlastne vidím nás, nás samotných, ako môžeme aj v dnešnej čase prejaviť pomoc alebo službu alebo lásku ľuďom okolo seba, v ktorých takisto máme vidieť samotného Krista. Ďalšia veľkonočná otázka bude takisto praktická, pretože sa mi veľmi páči zatiaľ, ako ste teda, uh, verím, že inšpiratívne aj pre našich divákov rozprávali a radili mnohým, tak táto sa týka prežitia veľkonočných sviatkov. Ako možno ich čo najlepšie prežiť, čo urobiť možno inak, aby to pre nás len neboli sviatočné dni, ale aby to naozaj boli dni plné hĺbky a uh, niekedy môžeme načerpať. Tak v prvom rade, teda zvlášť veriacím odporúčam, aby sme tieto dni nebrali len ako dni pracovného voľna, len ako prázdniny, dovolenku, ale ja som tak zvykol hovorievať, že v týchto dňoch máme to voľno práve preto, aby sme mohli tieto dni viac nábožensky prežívať. V prvom rade asi ja by som odporúčal zúčastniť sa na liturgických sláveniach týchto jednotlivých dní. Potom trošku si tak aj ustrážiť čas, aby sme sa nestresovali len upratovaním alebo varením a pečením, aby sme možno v týchto dňoch vedeli aj so svojou rodinkou vyjsť niekde do prírody alebo aj sami si ustražiť pre seba nejaké tie chvíle ticha, aby sme naozaj mohli tak, tak, aj, aj v srdci, aj v mysli uvažovať nad hĺbkou tajomstva, ktoré každý jeden deň Veľkého týždňa prežívame. Predposledná veľkonočná otázka sa bude týkať nedele, alebo teda nedelného rána. Čím je pre vás osobne prázdny hrob? Čo pre vás osobne znamená? Tak prázdny hrob je pre mňa uistením toho, že smrť nemá posledné slovo v živote človeka, ale že len nejakou takou prestupnou stanicou k niečomu novému, oveľa krajšiemu, znešenejšiemu, ako o tom hovorí svätý Apoštol Pavol, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo to, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Takže to veľkonočné ráno, to je pre mňa takou, takou bránou do toho, do toho, nového života, života plného spoločenstva s Bohom. Otec biskup, záverečná otázka, ktorá bude takisto taká zhrňujúca. Ako by ste možno jedným slovom alebo krátkom vyjadrili alebo definovali udalosti celého svätého týždňa, ktoré nás už čo skoro čakajú? Keby to malo byť jedno slovo, tak by to bolo slovo nádej nádej. Ak Kristus dokázal svojim utrpením a smrťou a zmrtvistaním zvíťaziť nad najväčším nepriateľom človeka, ktorý dovtedy, ktorým dovtedy bola smrť, ľudská smrť, ak toto dokázal poraziť a vyriešiť, tak dokáže vyriešiť každý iný ľudský problém. Preto, preto v tých veľkonočných udalostiach ja vidím hlboký prameň ľudskej nádeje na riešenie ťažkostí, problémov, ktoré nás stretávajú v živote. Myslím, že toto je to posolstvo, ktoré je hodné, aby zaznelo úplne na záver. Veľmi pekne ďakujem. Našim dnešným hostom, milí diváci a milí poslucháči, bol pomocný biskup Nitrianskej diecezy, jeho excelencia biskup Peter Beňo. Ešte raz ďakujem za vašu návštevu a za vaše mudré slova. Ďakujem aj ja za tento spoločne strávny čas. Všetky srdečne pozdravujem a žehnám. A mne, milí diváci, dovolte ešte niekoľko záverečných oznamov. Prvým z nich je ten, že ak ste dopočúvali až po toto miesto, tak pravdepodobne už viete, že nás môžete počúvať na streamovacích platformách ako napríklad Spotify alebo Apple Podcasts, alebo takisto sledovať na YouTube. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o podcaste, tak nájdete všetky potrebné informácie na webovej stránke Slovo+. Plus. Takisto vás chceme poprosiť o podporu. Je to k obsah, ktorý v rámci Slova+. Plus tvoríme, zároveň aj teda tento podcast je k dispozícii zadarmo, ale jeho výroba, výroba niečo stojí. A ak vidíte zmysel v tom, čo robíme a chceli by ste, aby viac takýchto podcastov sme mohli vyrábať, aby sme ich mohli šíriť a takto veríme, že aj inšpirovať ľudí, tak zvážte finančnú podporu, ktorú môžete vykonať prostredníctvom QR kódu, ktorý vidíte v tejto chvíli na svojej obrazovke. Ak nás počúvate, tak všetky potrebné informácie nájdete takisto na webových stránkach Slova Plus za akúkoľvek podporu a priazne veľmi pekne ďakujeme. A možno poslednou vecou, ktorá vás môže takisto povzbudiť k spomínanej podpore, je oznam, že hoci v tejto chvíli nahrávame v tomto krásnom podcastovom štúdiu, tak usilovne pracujeme na výrobe nášho vlastného štúdia, ktoré verím, že už čoskoro budeme môcť predstaviť. Takže ak nám zachováte svoju priazená a ak nás možno aj podporíte, tak verím, že už čoskoro sa vám predstavíme z tohto nového štúdia. Z mojej strany je to v tejto chvíli všetko. Veľmi sa na vás teším o dva týždne. Do tých čas vám prajem krásny čas a dovidenia.